Horšok nad mestom sa volá Koliba. A keby rádioamatéri chceli Morzeovou abecedou vyťukať, odkiaľ sa hlásia, znelo by to asi takto. Tá, ty, tá, a tak ďalej. No veď Morzeovú abecedu iste sami poznáte. Členovia rádioamatérskeho krúžku si svoj koníček nevedia vynachváliť. Je to vraj jeden z najrýchlejších koníčkov na svete, pretože sa pohybuje rýchlosťou svetla. Takáto anténa je ako tykadlo, ktorým sa spájajú nadšenci rádioamatérstva so svetom blízkym i ďalekým. Prví, ktorým sme padli do osídiel, sú miestni rádioamatéri. Konkrétne padla som tam ja, pretože som sa snažila vyskúšať si spojenie s niektorými priestormi v Novom Pionierskom paláci, konkrétne s lodenicou alebo s bazénou. Ale je to jasné, som obyčajný amatér a nie rádioamatér. No ale keďže sa nachádzam na správnom mieste, pokúsim sa dozvedieť čo najviac, aby som si preto svoje slovíčko amatér mohla pridať rádio. Takže čo treba urobiť? No, musíš sa prihlásiť do nášho krúžku pri Dome pionierov, kde ťa zasvetíme do všetkých tajov rádioamatérstva, naučíme ťa Morzeovku a potom, keď si spravíš príslušné skúšky, tak môžeš si spraviť spojenie. A od koľkých rokov sa môžeme prihlásiť? No, my robíme kurzy pre deti od veku 10 rokov. Vy ste tu postavili takú krásnu anténu, povedzte mi, kde sa s ňou môžeme spojiť a ako dlho vám to trvalo? Je možné spojiť sa s celým svetom. Najďalej boli Veľkonočné ostrovy pri Austrálii. Ale odkiaľ ste sa spájali v Bratislave? V Bratislave z Ústredného domu pionierov na Budkovej. No a keď sa spojíte, tak o čom sa rozprávate, alebo ako nadväzujete ten kontakt? Tak na začiatku si vymeníme pozdravy s jednotlivými rádioamatérmi z celého sveta. Sa deje v angličtine alebo v jazyku toho, ktorého štátu. Potom si vymeníme report, akože ako počujeme. No a ďalej jednotlivé popisy zariadenia, treba z počasia. No a to záleží všetko od toho, ako znalosť rečí má ten, ktorý operátor. Čo by ste povedali na to, keby sme teraz tú našu anténu vyskúšali? No, skúsime to. Calling CQ on 2 meters. This is Ocean Kilo 3 kilowatt India. Ocean Kilowatt 3 kilowatt India. ASCII Kilo 3 kilowatt India. Calling CQ and standing by. No a ešte skúsim v slovenčine, či nás niekto nepočuje z nášho štátu. OK3 Cyril Xaver Neruda, OK3 Karol Ivan Portable. Ahoj Vlado, počujem ťa 5-8 asi. Ja sa volám Roman a počúvajú nás teraz diváci celej republiky, pretože je to z príležitosti vysielania pionierskej lastovičky. OK3 CXN, OK3 Karol Ivan Portable. Áno, OK3 Karol Ivan Portable, tu je OK3 Cyril Xaver Neruda. Dobré odpoludnie, Roman. Report pre teba je 58. Moje meno je Vlado a QTH je Bratislava. Mikrofón naspäť, OK3 Karol Ivan Portable, odpovedá OK3 Cyril Xaver Neruda. Áno, Vlado, OK3 CXN, OK3 Karol Ivan Portable. Ďakujem ti za spojenie.